trénovala už dlho som trénovala švih, mala som cvičené kole, mala som si prejsť ihrisko a pripatovala som veľa, čipovala, skúšali sme nové veci. Tak bol to stres a ja som rozmýšľala vlastne nad tou ranou a nemyslela som na nič iné a bolo to hlavne o tom pocite a zahrať za čo najlepšiu ráno hneď z toho prvého tečka. Tak ja som veľmi spokojná, mali sme vody, mali sme sušenky, boli cvičné kola, bolo to dobre zorganizované, trošku počasie najprv nebolo dobré, ale všetko sa vyjasnilo a všetko bolo spokojné. Tak ja by som chcela poďakovať za možnosť zahrať si, za to, že som dostala kartu, jasné, že aj rodine, za podporu.